Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s Norbertom Lichnerom, ktorého v tejto chvíli pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno. Dobré ráno. Vážení diváci, nelakajte sa, chyť sa stoličky. Dobré ráno vám prajem. Všetkým vám prajem dobré ráno aj tebe, poslucháčom. A hlavne divákom. Nie, nedám to preč, budeš to mať. Ja sa na to musím teraz pozrieť aj tak celé do obede. No. Už sa pomaly začína aj taká príprava, taká masáž obyvateľstva. Vieš? Na čo? Pozor, keď môže byť vojna aj u nás, na našom území, tak už pomaly, ale isto začíname masírovať, pripravovať obyvateľstvo. Obyvateľstvo to v dôsledku nepriaznevého vývoja vojny na Ukrajine. Na takúto situáciu je pripravené aj Slovensko. V prípade vypuknutia vojnového konfliktu na našom území zapojili by sa do neho vojenské zálohy, či v krajnom prípade aj všetci muži nad 18 rokov. Okrem mňa. Aktuálna čiastočná mobilizácia ruských občanov znamená zoskupenie 300 tisíc aktívnych vojakov vo vojenských zálohách. Ak by podobná situácia nastala na Slovensku, postupovala by v dvoch fázach. My povolávame buď vojakov v zálohe, to sú aj ako ja, ktorí už slúžili, majú vojenský výcvik, zložili vojenskú prísahu a stále sú ešte v nejakom veku, kedy môžu byť povolaní. U nás to je do 45 rokov. Úplne veľmi krajnom prípade, povedzme, že by sa nejakí rezervisti mobilizovali, ale netýkalo by sa to širokých mas obyvateľstva. Avšak existuje aj ďalší postup, kedy sú do vojenskej služby povolaní všetci dospelí muži nad 18 rokov a bez vojenskej prípravy. Každý dospelý občan mužskej populácie vo veku medzi 18 až 45 rokov je registrovaný, len v tom prípade by boli iba odvedení a až následne by mohli byť, ale nemuseli byť povolaní, rozhodovalo by sa podľa potrieb. Na Slovensku pri nedodržaní nástupu na vojenskú mobilizáciu by mužom od 18 rokov hrozila pokuta do výšky 1659 eur, dokonca aj 5 rokov za mrežami. Od roku 2006 Slovensko nemá povinnú vojenskú službu. Aj tento fakt môže v budúcnosti trápiť našu armádu. To znamená, my sa blížime k hranici, kedy vlastne už takú veľkú zálohu týchto ľudí nebudeme mať a mohli by sme len povolávať takých občanov, ktorí by boli najprv odvedení, ale sú to ľudia bez akéhokoľvek vojenského výcviku a tam potom je treba podstatne dlhší čas na prípravu takýchto ľudí. Aj preto ministerstvo obrany zriadilo dobrovoľnú vojenskú prípravu, ktorá trvá 11 týždňov a môže sa do nej zapojiť každý občan, ktorý má nad 18 rokov. Ladislav Žigo. Televízia, teatri. No, teraz by som sa tak... No hovor. Začneš. No, alebo poviem, ja iba krátko chcem, akože, čo teraz ideme ako mesko predela vyrábať. Pozrite sa, ja tieto reči, ja toto nechápem. Hej. Ja som slúžil v armáde, ktorá bola bojaschopná. Hej. Nemáme vycvičených ľudí? Máme, Adrianko? Nemáme. Nemáme. A keby si sa aj teraz rozhodol, povedzme, že vojna príde ku nám napríklad, že budúce leto. A my ideme týchto mladých nejakým spôsobom vycvičiť. A na čom ich budeš cvičiť? Na buzeráku? Pochodovať? Zbrane nemáme? Pošleme ich na Ukrajinu, nech si donesú naspäť naše zbrane? Nemáme techniku, nemáme nič? Ale títo ľudia, títo mladí, nie sú vycvičení. A dnešná moderná zbrojná technika, čo si myslíš, ja som bol na vojne veľa rokov, a čo, myslíš si, že to ja viem obsluhovať? Jasne, že to neviem obsluhovať. Tu už sa nemôžeš ani na starých, to je jedine, že by si vytiaľ nejaké staré BVPčka, OTčka, ja neviem čo, rozumieš, nejaké 72-ky a takýmto spôsobom by tam možno, ak sa tam presúka, hej, taký 50-ročný, ktorý na tom ešte vyjazdiť, ak sa presúka teda do tej kabiny. Ak sa vôbec mestí no, do toho tam. Vravím. Rozumieš, že ho tam natlačíme. Hej. Ako, čo si myslíš, že jak dlho by mi trvalo zo zemi tam vojsť za tie, one, za tie rajčáky, čo? Ako, ste normálni? Hej. A čo, kam povoláš ich? A čo s tými budeš robiť s tými ľuďmi, mi povedz? Čo? My nie sme schopní si obrániť jednu dedinu, keď sme tam všetci presne prišli. Tak to nevieme. Ani Bratislavu neviete ubrániť. Poslednú dedinu na Slovensku nevieme obrániť. To sa týka zbraní, hej, ale čo im chcete obliecť? Keď už dnes si tí, ktorí sú v ozbrojených silách Slovenskej republiky, sami kupujú výstroj, ponožky a súčasti výstroja, lebo nemajú. Do čoho chcete obliecť tých ľudí, keby k tomu aj prišlo? A to je jedno, v čom ich zabijú. Dôležite,
Hej, dôležitejšie je nakupovať obrnené transportéry 8x8, 4x4. Najnovšie si vymyslel Naď, že ide nakúpiť stíhačky cvičné do Južnej Kórey. Poliaci tam nakupujú jak besný, tak Jarko išiel stíhačky nakúpiť. Ale aby nakúpil tie zbranie, ručné napríklad, po prípade výstroj, do ktorého musíš toho vojaka obliecť, to ich ani nenapadne. Ale my budeme bojaschopní. Nebudeme nikdy. A pod týmto vedením duplomne. Samopaly vzor 58. Útočné pušky, pardon, aby som bol presnejší. Predali sa za šrotovnú cenu. V Kauflande to predal, alebo niekto z Kauflandu to predal. Kaufland, no hej, hej, myslím, že v akcii bolo za 10 eur. Hej, za šrotovné. A tento tomu, človek nesedí v base, rozumieš? Nesedí v base. Kde ho šupli? Do vojenských opravovní v Trenčíne leteckých? Tuším. Tam ho upratali. Pokojne táto zbraň je tak... Jednoducho on povedal, že už sú nie zastarané, ale že nepoužiteľné. Tí, ktorí ste boli na vojne, viete veľmi dobre, čo je to za zbraň. Že tá zbraň vydrží všetko. Aj tupého Galka. Lenže tupého Galka neprežila. Ja sa pýtam, že čo by ste teda obliekli tým vojakom, ktorých by ste zmobilizovali? Kto by viedol výcvik, by ma veľmi zaujímalo. Kam by ste ich umiestnili? Aj toto by ma veľmi zaujímalo. Ruky? Čo im dáš do ruky? Bejzbolku. Teraz sa vytešujú tuto médiá, že v Rusku, že letenky prudko predaje stúpol, že na hraniciach sa tlačia Rusi, ktorí nechcú, aby boli mobilizovaní, že teda ujdu do zahraničia. Čo myslíš, koľko chlapcov rozmedzi od 18 do 30 rokov zdrhne zo Slovenska niekam inám? Čo? Koho tam potom budeš chcieť dať? Počkaj, ty mi Nie. Chceš povedať, že mladí, zdraví Slováci, ktorí majú malé deti a manželky, nie sú ochotní zomrieť za Ukrajinca, ktorí vyvraždili 14 000 ľudí a ktorí hajlujú a fotia sa s hákovými krížami a tetujú si hákové kríže na seba, na vlastné telo, že Slovák nie je ochotný za takéhoto hrdinu, sláva Ukrajine, Zuzka, nie je ochotný zomrieť? To mi chceš povedať? To sme čo za ľudia teda? To je hrozné. No, rozprávajú, pozrite sa, toto sú reči, toto je z cesty všetko, hej. Ty nemáš, ty ich môžeš zmobilizovať, môžeš ich za ošiska tam dotiahnuť a čo s nimi budeš robiť? Čo s nimi budeš robiť? Ty potrebuješ minimálne 6 až 8 mesiacov zlomiť toho človeka v hlave, aby začal inak rozmýšľať, hej, jak sme všetci boli zalomení. Hej. Ty to nevieš za 3 mesiace vycvičiť, ani za 4. To sa nedá. A keby sa aj dalo, na čom ich budeš cvičiť? Donesiete si tam drevené hojdacie konie, alebo čo budete robiť? Ani šable nemáme, krucina, ale my nemáme už nič. Mobilom pôjde bojovať. Áno, mobilom, ja by som zaviedol, akože však husické tradície nejaké, hej, tak cepy, nejaké halapartne by ste si mohli vystrúhať. Alebo stačí aj zastruhaný konár, vieš, a aj toto. Toto by ste dali do rúk tým chlapcom. Ideme si zahrať, lebo som sa zase zbytočne vytočil. Daj si Radepur. Dám si niečo. Daj si. Dám si niečo iné.